A ideme. No ideš veci doprava, nenabúraj do toho nakladiaka, tak a ideme. Tento pre nám stačí. No, tento vám stačí. Ešte Andrej ani nevie ošoferovať. Ne. Andrej môže nabúrať do nejakého auta. Ale ty ne, tebe to ide. Dobre. Keby sme išli stade, Viacej doprava. Tak. keby sme išli stade, to by sme vedeli, že idú policajti. No, pozrieme doprava, ide auto. Nejde, môžeme ísť. No, toč. No. Nie, že budú policajti vzadu. Nebudú. Ne? Prečo? No, dúfam, že nie, no. Keď už tu boli. Ale odbočovali tam. Aj. No, tam, ale ešte tam mali stanicu policajnú. Čo? Viacej doprava je to. Tak. A doprava. Odbočujeme. Nie, že tam zapautovali. No. Ale keď pozeraj, že nezapautovali. Pozeráme, nezaparkovali tam. Ideme, odbočíme doprava. Šup. Odbočujeme. Máme veľa miesta. Oj. Že tu je No. Keby ten vypadol, ten tu, čo má pichlavú dunu, aby sme sami tam postavili. No.